No, tak sme sa konečne dočkali. Otec národa je späť. V sobotu sa uskutočnil republikový snem strany Slovenská liga. Predsedom strany a lídrom do nadchádzajúcich parlamentných volieb bude Vladimír Mečiar. Citujem, stav v štáte nás núti opäť vrátiť sa, vyhlásil a dodal, ideme do boja za zmeny, kým ich nedosiahneme, nevzdáme sa, bez ohľadu na výsledky volieb, ani sa nedáme a ani sa nebojíme. Koniec citátu. Mečiar ale nemusí byť celkom bez šance, keďže počas snemu stála po jeho boku, neviem, či ste si to všimli, taká tá známa ex-poslankyňa voľakedy za SDKU, Zuzana Plháková, ktorá má pôsobiť dokonca v predsedníctve tej strany. No vybral si zase takú. Je ja sa na tú Zuzanu Plhákovú pamätám. To bola taká vysoká, pekná blondínka. Také ale kto je Mečiar? Názov je zavádzajúci, lebo keď človek číta, že Slovenská liga, tak mu hneď napadne, že koľko mužstiev tam bude. No. Mne Corgoň vždycky, Corgoň liga, že by to mohlo byť konečne. Inak tá pani Plháková, ona potom, keď odišla z SDKU, ja si spomínam, bola v takej reality show Celebrity Camp. Sa to odohrávalo na Filipínach, možno si pamätať. A už je zas tam v tom Celebrity Campu. Inak je zaujímavé, že odišla z SDKU od Zurindu, a teraz sa objavila u Mečiara, to znamená, že ona asi medzi nimi nevidí žiadny rozdiel. A tam je najmenej 15 cm. Ty Rastio, ale ty by si sa mal tešiť. Ako ja viem, že listy premiérovi sú teraz pre Pellegrinimu, no ale povedal? Keď sa ti tento vráti na scénu... Ani sa nebojíme, ani neodídeme, tak... ani nás nezvolíte. No, však tebe... Nevráti sa po mne. Tebe pokvitnú teraz zase... Ale tak 2-3 mesiace možno. Ale aj to je dobré, nie? Aj to je dobré. No. Mňa pobavilo, čo si povedala, že otec národa. No tak on sa tak... No nie, lebo tak hneď ma napadlo, že či aj on rozdával tie spermie, vieš? Otec národa. Ale bola to už tak na vystrihnutie, či bude Plháková prvá.